V rámci oslav 150 rokov príchodu Slovákov do Dobanoviec tejto osade včera slávnostne otvorili Slovenský národný dom. Pamätnú tabuľu na dome odhalili predsedníčka Národnostnej rady Slovákov Anna Tomanová-Makanová a predseda obce Surčín Vojislav Janoševič. Výstavbu novej budovy Slovenského národného domu v Dobanovciach financovala belehradská obec Surčín za pomoci stavebného podniku rodiny Karabova. Vybavenie Slovenského národného domu finančne podporili Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí v Bratislave, Slovenská republika, Národnostná rada Slovákov, Pokrajinský sekretariát pre kultúru a verejné informovanie, Slovenský evanjelický zbor z Lavertona z Melbourna v Austrálii, Slováci z Kanady a početní donátori. Je tu veľmi málo Slovákov, 182, 200 Slovákov, nevieme najnovšie čítanie, že aký je to počet, ale môžem povedať, že jednoducho bude to sviatok a vždy budú mať aj tí málo početní Slováci budú mať na pomoci, alebo vždy im pomôžu, teda susedia Stará Pazová, ale prídu aj z Kisáča, prídu z Erdevíka, prídu jednoducho pomôcť im, či už pri realizácii a príprave programov, alebo jednoducho ich motivovať, podnietiť na to, aby si upevňovali svoje národnostné povedomie. V Slovenskom dome v Dobanovciach sídli Slovenský kultúrno-osvetový spolok Šafárik a miestny odbor Matice Slovenskej, ale jeho dvere sú otvorené pre všetkých Dobanovčanov a ľudí dobrej vôle. Preto na otváracom programe okrem domáceho spolku Budúčnosť privítali aj hostí zo Starej Pazovy, Bôľoviec, Šídu, Erdevíka, Nového Sadu, Kisáča, Lugu, Pančeva a Vojlovice.